výboru Národného frontu, Československej vlády i v mene svojom. Do nového roku vám želám dobré zdravie, úspechy a spokojnosť v práci, šťastie, pohodu a radosť v osobnom živote. Drahí priatelia, stalo sa už peknou tradíciou, že sa na začiatku nového roku zamýšľame nad tým, čo nám v rodinách, na pracoviskách i v celom štáte priniesol uplynulý rok a uvažujeme o tom, čo nás čaká v nastávajúcom roku. Ak máme stručne zhodnotiť rok 1984, ešte jedno? Môžete to strihnúť, jo? Prosím? Od celého začiatku? Vy mne zblbnete úplne. Najlepšie mluviť bez papíru a potom nedelať človek voloviny. Vážení spoluobčania, súdružky a súdruhovia, srdečne vás všetkých na prahu roku 1985. pozdravujem v mene Ústredného výboru Komunistickej strany Československa, Ústredného výboru Národného frontu, Československej vlády i v mene svojom. Vážení spoluobčania, súdružky a súdruhovia, výsledky uplynulého roku nás naplňajú oprávnenou sebadôverou. Do nového roku sa môžeme dívať s triezvým optimizmom. Pričiňme sa o to, aby sa nám i v tomto roku darila spoločná práca na prospech našej socialistickej vlasti, na prospech nášho ľudu. Ešte raz vám všetkým, drahí spoluobčania, z celého srdca želám do nového roku veľa šťastia a úspechu.